Dobrý deň ľudia, v dnešnom videu ideme do lesíka. Som tu so svojou sesternicou. No a aktuálne ideme tam. Sme v Skaroši. No a vám tu ukážeme, že čo kde je, takže ide sa na vec. Takže už sme v lese. Je tu pekne, tu je pamätník veľký. Tam je tiež nejaký pamätník. Z druhej svetovej vojny, ktorý postavili na počas vojakov, ktorí zomreli. No, moja sesternica Einstein. Dejepisovi. Taký pamätník. Potom ešte aj tam dole pôjdeme. Hej. Obrovské, by som tam mohol robiť. Takže takto to zatiaľ vyzerá. Tam je moja sesternica. Pekne je, fajne svieti slniečko. Hreje. No. Teraz čo tu máme? No. Wow, všelijaké možné kvietočky. No, povstanie. Slovenské národné povstanie. Hej. To sa zaujíma, ten vie. Hej. Asi tak, no. Aha, tam je nejaká rastlinka. Vidíte tu rastlinka na tom? Zlaté. OK, znáte vždy, čo píše. Tam to nás nezaujíma však. Tam ideme do lesíka. Wow. Počkaj. Joj, to je mega pekne. To je aké veľké. A máte sa na co tešiť. V tomto lesíku uvidíme aj nejaké tanky. Áno, budú to aj tanky. Asi tiež z druhej svetovej, ne? No hej, čo sa tu nabojovalo. Kopa. OK, fúha, to je mega pekné. Dobre. Ideme sa kúknúť akože z toho čuda veľkého tuna, že ako to tam vyzerá. Ideme na to. Také vysoké. Hej. Môžeš tak mať to. Tak aby ma nebolo vidno, chápeš tvár. Jej. Ale je to dosť tenké. Hej no. Ledva sa nám tam noha vojde. Vyskúšame? Akože vojde. No. Poď. Kúkne, takto. Nekúkaj. Dobre. Tu 1 500 žlté kvietočky. Tam ide. Jej. A tu sú všade reálne. Wow, ale tu je mega pekne. Tam sú také fialové kvietočky. Vám aj tie ukážem. Takéto. To sú také veľa. Je tam niečo vidieť. Kde? Tam je ďalší tank. Ideme za ním. To je chránené, ne? Hej. Jej. To sú tie modré kvietky, 1 000 000 reálne. OK. Tu je ten pamätník. Nekúkajte sa teraz, nekúkajte na kameru mne. Nekúkajte sa na kameru. Tu je takéto čúdko, sa ideme na to kúknúť. Fúha. Poriadne, veľké. Tam je pódium, tam si tiež pôjdeme kúknúť. Také dielo. A to strieľame, hej. A ja budem natočiť videa. Tuna. Dáme tu na kde neviem kde. Tu na kde sa dáva bomba. A to bude piu. A strelíme do tamtého tam podia, čo tam vidíte, také čudo. Ale čo, ja tu mám výfy? Kolesa. Či nie? Nie, natáčam cez foťák. No, tu je to zaujímavé, proste mega, hej. Veľké, počkaj, vám to ešte ukážem spredu. OK. Tak fajn, ja sa tu bojím, že zžubnem, lebo je to takéto veľké, hej. No a ja tu najba tak stojím. Wow. To je dzivé. Tu je toto, cez čo som sa pozerala, že tam je dajaké pódium. My brother. Jej.
Tu je dielo. Ale tam vyzeralo, že to je... Aha, ja som tam som videla iba toto tu vlastne. No ja som myslela, že... A toto tu ja som nevidela, ja som videla iba po tade. Ja som myslela, že to je iba také maličké. Ešte sa chceme ospravedlniť naši bratranci, alebo môj brat tu robí zvuky, takže... Hej, ale tak rodinný výlet, takže... Wow, krásny les. Oh my god, tu sú jak veľa, to je krásne. Ideme sa kúknúť tam na ďalší tank. To je fotodokumentácia. To čo je? Fúha. Tak to je také ako obad bol. Wow. Ideme sa teraz kúknúť tu na túto pomník a tam je potom ešte tank. Ale najprv sa ideme tu nakúknúť, lebo tam je teraz môj brat a bratranec, takže ideme tuto. Také sú tu kvietočky. A na druhej strane. Tak. Tu dá čo? Azbukou, či čo? Здесь pochovali krásno... Tam to píše, hej. Ja to vôbec nevidím. Krásno ale to už neviem prečítať. Hej, a ty si dobrá. Ideš bomby. A to neviem. Hej, tam to nie je tanka, to je nejaké dielo. OK. Takže ideme sa kúknúť na toto dielo naše. Wow, to by si dala mega pekná fotka spraviť. Wow. Keď som bola malá, som sa na toto tu nasadala. Skúšam aj teraz počkať. Šup. Sa chytím a sedím na tom. Tam je tiež také, čo vlastne vidíš, hej. Tu je dielo. A je to mega, hej. Počkať. Lebo, kde som to mal dať? Počkaj, kde sa to postavím. Mega. OK. Tam je toto dielo. Tu je krásny, mega pekný les proste, hej. Ja si tu na takto pochodujem. Ja úplne idem najvyššie na kolen, viem. Tu je takto, prepáčte za ten prst. Tu je také vrecuško, ktoré sa zrejme nedá otvoriť, ale aj takto. Tam je kôš. Veľmi zaujímavé vrecuško. Však. OK. Nepožeraj. Wow, dielno, tam je môj brat. Zase. Záber. David. Ale to proste je mega dzivé. Počkaj. Nespadne, neboj sa. Mamka sa bojí, že mi zďubne telefón. OK, ideme dole. Počkať. Akože fake jump, ktorý sa mi zrejme nepodaril, ale aj tak som to skúsila. OK. Ja som najvyššia ako Čo tam máš? Tiež za čo pozrieme, neviem, ukrajinsky, neviem. Napíšte do komentára, že po jakom je to napísané. A čo tam je napísané? Ja netuším vôbec. Spýtame sa mamky. Ona vie. A zvuku. Ale to je civerálne to, akoby oheň mal byť, hej, že proste... Že to predstavujem proste, hej. Wow. To už máš 9-minútové video. Sorry. Poď. Poď, akože to čítaš. Píše. Za rodinu. Jej. Ide sa ďalej. Všetci sa tešia. Schody. Tak máte najväčší nepriateľ života. Schody. Môj brother tu beží jak trafený, aby sa znovu zďubal. A ideme sa kúknúť na ďalší tank, ktorý neviem, kde je.
Aha, tam je tank, bežíme, spring si. Som ako jediná objavila skratku. Ja som prvý našiel. Oh my god, ten je fajný. Ty vole. Ty kokos, ten je poriadny veľký. Ja vám to ukážem takto. Potom vám to aj ukážem stamať spredu. Tam sa tiež dá ísť. Tam sa tam premiestním a vám ukážem tento tank spredu. Možno aj na ňo vyleziem, keď sa mi to podarí. Obhliadneme si tankos. Fuh, poriadny gigant. Ty vole. Tak toto je poriadne, dačo. OK, idem vyskúšať na toto čudo, toho megalodona tu na vyliesť. No čo, Braňo? Ideš skúšať liesť? Nerob si radšej. Však môj brat tam už raz vyliezol. To je veľká výška. Dole. To je veľká výška. Prepačte. Vyskúšame. Takže idem to vyskúšať. Už tam vylezli moji bratranci. A už iba ja. Takže ja si tú kameru na chvíľku položím, aby som mohla vyliezť tak zatiaľ. Takže už som vyliezla hore. A mi susedská noha. Takto tu vyzerá z hora. Tam je dielo. Toto tu na je dielo. Tu som hore. Poriadne. Nie, ideš aj ty? Ruku? OK. Sme tu teraz všetci štyria. Aj tu je krásny les. A ideme sa fotiť. Mamka ti robila rožky. Pekné. Zakúkneme, aká je to výška. Poriadna. Mňa zaujímalo, ako Hej, my sme hore na tanku, hej. Teda kde? Cez tamto tam liezli dnuka, alebo cez toto. Neviem, kde tu naliezli proste dnuka. A tu ide taký autobus aktuálne. A je tu, že krásny, nádherný výhľad na Skaroš. Tam je taký kopec. A aktuálne sa pokúsime zliesť dole, takže čauko. Nám aj raz podarilo zaseknúť na tom onom tanku, takže super. Sixo, tak to rozbil Sixo. My sme videli aj citrónové, už majú nové. By som si dala. A vy by ste si dali, fanúšikovia. Ja som mala zatiaľ jahodové. Ja som mala, že jahodové a marhuľkové. Ja si chcem dať tú lesnú zmes alebo čo také. Hej, v lesnom videjku sa bavíme o Sixo. Yes. Výhľad pekný. Smerujem. Krásne. Ešte sa postavíme hore. Tam sú nejakí ľudia, takže neviem, či tam môžeme dávať. Tak neviem. Ešte uvidíme, že či odídu, lebo tam sú takí ľudia, hej, na ďalšom tanku, takže možno nebudeme môcť natáčať aj tam ten tank. Ale to je v podstate to isté dielo, čo sme videli. Hej, to je vlastne to, čo sme videli ako prvé, takže keď sa bude dať, tak vám to ukážeme, a keď nie, tak bohužiaľ nie. Dobre, takže... Ešte aj tam dole pôjdeme, tam tak... Nemáte tento lesoped? Kde je môj bratr? Takže tak. A zatiaľ ideme dole. Takže... Ide sa dole? Poď, ide sa dole. A napíšte do komentárov, akú príchuť zmrzliny máte najradšej. Zmrzlina, samozrejme. No, u nás už sa predáva. Hej, no. Ja som si už aj dala zmrzku. Som dneska mala Oreo. Ňam. Že keď dneska my pôjdeme doma si dať. Hej. Grčince. No, jak som vám slúbila ten tank, tak tam je ten tank. A tam je druhý tank. A samozrejme Zrejme je voľný. A samozrejme sa ospravedlňujeme za všetky sprostosti. Áno, samozrejme, to tiež sa ospravedlňujeme. Takže tam ten tank, typko tiež, tak tam je. A dúfam, že sa vám to tam bude páčiť.
Takže tu je taká, tu je tak, OK. Tam je taký posed krásny. A ideme na tank zakúknuť. Fúha, má kačka behať. Sme tu. Ideme strieľať. OK, tu je ďalší kôš. Hej, ďalší kôš. OK, kde je mieridlo? Kde je mieridlo? Tu je zrejme mieridlo, neviem. Okay. Ale kde by mohlo byť mieridlo? Fakt. Fúha. Sa dá posúvať? Vybuchneme to, že? Hej, odbuchneme to. Iba opatrne. Počkaj, Davidko, môžem? Nech ťa neví. Tak tu podľa mňa dávali muníciu, ne? Neviem, dá také miesto. Čakaj. Fajné. Poriadne, veľké. Keď to kolesa má to malo. Mamka. Mami, ty ak tam máš tieň, tak to vyzerá, keby si ty bola. Nie, to nie je, mamka, to čo je? To je tank, yes! A kúknite sa to, keby tam bola, tu proste, keby bola hlava, tu telo, tu ruka a tu taký meč. Yes. Hej, nie. Ja, že toto tu na čudo je moja mamka, hej. Lebo ona tam tak tiež stála. Ale to je tank. Jej. Poď tu, no. Hej, potom pôjdeme tam. Tak je to pódium. A všetci sa tešia. Jej. No. To jak? Tak to tam bude vystupovať, samozrejme, že neteší. Stresne. Panika. Niekto to nevie. Výška vysoká, z ktorej teraz ideme skočiť. 3, 2, 1. Skočila som z takejto veľkej výšky. Yes. OK, nevadí. Vylezeme na strom. Tam vylezeme, tu na tento krásny stromček. No, natočíš ma. Ja si budem pozerať, ako to tam príde. Nekúkaj. Pozri si zo seba. Nie, to radšej nerob. Dobre, stopka. Jej. Čo tu trčí? Môj mobil? Či, ja neviem, Hej, to môj asi moja mobil. ruka, nie to je moja ruka. Joj, ospravedlňujeme sa Nevadí. za menšie... Ale hej, ospravedlňujeme sa. OK, už sme tu na. Ideme na pódium. Yes. Má kačka. Ja si pamätám, že mne sa tu raz, som tu iba tak pobehovala do kolečka a mi sa do pánky zapichol klinec, hej. Ja som iba behala a proste, že dačo ma pichá v nohe, hej, a proste klinec. Ale bol to iba taký maličký, taký pitý-mytý. Fúha. Fajne. Krásny výhľad. Príroda, oblačíky. Tam ľudia, ktorí nás sledujú. Za to chceme všetci rad dance. Tú krysu. OK. Všetci tu na takto, ku mne. Ja to neviem, kam sa ide. Takto nohy. Čauko. Čau. Dajte like a... OK, ideme. Tu vás tak kde dám. Počkajte. Ale to neviem tancovať. Ťa naučím. Natočím, ako ťa učím tancovať rad dance. Takže, sú až 3 verzie, hej? Takže, tam sa otočíme. No, a prvá je vlastne, že ideš hop, hop, hop. Aj ruky, dáš rozhľadať ruka. Proste, že ideš sem. Hop, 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 hop. Chápiš? Počkaj, gusto natočíme tak. Nech nás viac celé vidno. OK. Hej, vlastne, že... Tak. Čo to je? Ňam. A ja môžem? Aj môžeš. OK, ideme poď. A potom je ešte, že ideš hop,
najťažšia verzia. Tuto som sa aj ja pred nedávnom naučila. Tak. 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 Hej. To je teda predtým a toto je, že natiahneš nohu, stiahneš. Natiahneš nohu, stiahneš. Takže zatiaľ sme iba v štádii toto. Áno, super. Pozor, našu nohu musím prišľapneš. Čo si zatancujeme? Už viem. Toto, že you can be alone or high. Skúsime to počuť na to. Aj vy také videjka natočte, nech to sa stane to. Takže poďme, 3, 2, 1. You can be your lover or high. Never you desire. Life is like a rose. You desire. Wings of the butterfly. Eyes of the tiger. Okej, to som dobre. Teraz s vami trochu pobeháme po pódiu. Počkaj, do druhej ruky zoberiem. Hej, sa ideme kúknúť na tank. Kde je tank? Kde je ten, čo sme videli? Tam je tank, vidíte to? Tu je tank. Dobre. Secret. Sme moc blízko dojak. Dobre, teraz super. Ideme na... Poď. Okej, nevadí. Mi nevidno pusu. A tak nevidno sobe. Okej, kráčam na to. Okej. Takže čo vám ešte natočíme? Čo vám ešte ukážeme? Čo vám ukážeme? Už vieme na kopec. A vy budete svedkami toho. Ale môžeme také, keď budeme u babky Kazimierku, ešte to natočiť, keď vybehujem. Hej no. Okej, ide sa na vec. Minulý rok sme také fotky na Podniňok! Zatiaľ sa pozrieme na krásnu prírodu. A stĺp, ktorý v tej prírode zavadzia. A tam hore vybehneme, hej. Stade. Až tam. Úplne proste, hej, tam hore. K tamtému stromu. Ideme? You are ready? Poď. Ide sa. Poď. A ideme. Tam napodobne. Takže veľká šanca, že sa tam zďúbeme. V pohode si? OK. Takže ešte pár kroky a sme hore. Vidíte? Stámať tam. Sme vybehli až semka. Daj ťap. V pohode. Makačka. My nevládzeme ani jedna z nás. A mne to kvôli tomu, lebo ja tu nevidím nič. Hej. A mne to priviedlo do takého toto. Som bola celá zdýchaná. Hej, to za čo? Šialené. Messi! Máte radi Messi alebo Ronaldo? Hej, napíšte do komentára Messi alebo Ronaldo. OK. Dobre, na chvíľu. Prepačte, nie je nič vidno skoro, ale...
kameru. Ok, už sme tu. Také na opekanie. Už som skoro zakopla. Nové miesto, je tu. Krása. Tu je taký strom. Budeme robiť hobby horsing. Kam ideš? Také čudo na opekanie. Ako pri dajakých oných krudovcoch. Wow, tu bola takedy rieka. Čo skúšaš? Počkaj. Tak. Padajú listy. Jej. Sme happy, obidve. A to už bude asi koniec, neviem. Budeme pokračovať vo videjku. Sa to dotiahlo do 26 minút, takže... Akože môžeme urobiť z toho part 2. Áno, hej, dobre, bude toho part 2. A zatiaľ, čusko!